Takže čaute ľudia, dneska vítam u nového videa a teraz som si zohnal dve takéto autička, jeden Volkswagen a druhý Audi V4. Ako vidíte, toto je Volkswagen Golo, toto je z minulého videa, to sme si nechávali, troška s tým zadriftovali. Teraz konečne to bude bez lagov, čo je veľmi super. Vidíte, je to v horšej kvalite, ale sa vylepší ešte. Ale už je to aspoň bez sekania, čo som veľmi rád, takže snad to bude super. Takže môžeme ísť na to. Ja by som si chcel v tomto dieli kúpiť novú garáž a ja idem asi toto auto opraviť. Prvé ideme do Spare Parts Shop, kde si kúpime sviečky. Tak, môžeme si otvoriť kapotu. Máme tu 1.9, takže vyťahneme si sviečky odtiaľto. A teraz si tuto kúpime nové sviečky. Alebo injektory. Dobre, nasadili sme tu novým. Nové sme tu nasadili. A teraz môžeme ísť. Dúfam, že získame tých 100 000, aby sme si mohli kúpiť garáž, lebo bolo by to veľmi super. Dobre, už sme tu. Ja by som si tento Volkswagen dal v bielej farbe. Neviem, ale páči sa mi strašne v takej bielej farbe by sa mi páčila. No takejto, nie úplne že biela, ale taká troška biela. To je taká modro, nejaká brutálne svetlá. Mne sa to páči, táto farba. Môžeme si zdvihnúť auto. Vybereme si motor, baterku a chladič. Čo tu píše? To čo je Hulechur GT? To čo je za auto? Si musím pozrieť. Čo je za auto? Fix it a Hulechur GT car. Ty volá, to si riadne drahé, ne? A Corvette C4, či C4, či C6, ty vole. Akože možno by som na to mal, ale moje reflexy sú v hroznom stavu, takže to by som nestihol i tak. No, tak tom som videl veľmi ľahký typek Corvettu C6. Dobre, auto máme, aha. Sviečky sú tu. Dobre. Dobre, takže ideme. Toto auto máme spravené. Takže môžem ho predám a ideme. Toto auto by som si chcel nechať. Alebo uvidíme, za koľko nám to dá. Kolesa sú hrozné, takže asi toto predám tiež. No, rýchlosť sveta. Toto je na motorik. Toto. 4 V4. Tak. Pôjdeme sem. Toto si kúpime sviečky. Alebo injektory. Dáme sem. Viem, že to není až tak rare auto, ale mne sa to páči docela. Mohli sa posnažiť na tých svetlách, lebo ti sa mi akože vôbec nepáčia. Ale akože tá karoséria sa mi páči. Ale to, že má 59, tak je strašne pomalé. Dobre, vybereme si kapotu. Tak.
Typek si odišiel. A už tam je. Máme na černotu. Tak, dobre. Tak uvidíme, a koľko bude mať toto auto hodnotu. Podľa toho zistíme, či si... Asi ho predám teraz. A potom uvidím. Tak. No. Ideme si kúpiť novú garáž. 6 miestnu. Takže som zvedavý, ako to bude. Tá garáž je... tuž táto je vraj. Neviem, čo týchto medzi nimi je rozdiel. Ale uvidím. For sale. Excellent. A za koľko stojí 6 garáž? Za 100. A tak je to include 2 sloty a je on také drahé jak blázen. Zvojím podívať naše záhľada. Bleh. Kámo, tak to mohol ja som vyzdobiť za 100 000. To je strašne veľa peňazí. Kámo, ani nefunkčný počítač. Akože, viem tu zmesiť viacej aut, čo je pre mňa super, ale toto je hrozné tie steny, no. Nebudeme to okecávať a ideme. Škoda či pása? Škoda Oktávka. Škoda Oktávia, tak kúpime. Škodu Oktávku. Toto je veľmi zlá vec, to sa mi ešte nikdy nestalo. No snáď. Už nepíšem. To je nejaký bug proste vraj. To som pozeral aj na YouTube, že proste to je nejaký bug. Proste Robux auta. Ale nemajú žiadnu hodnotu. Jen to čierne bolo, ne? Robux auto, no čo ja viem. Tak, čo je toto? 1.9 TDI. Tak. Hlavne tieto dieselové motory sú v tejto hre. Nie sú zlé, ale mne sa nepáči, až dávajú ten čierny dym. Napríklad toto je petrol. No aj to dáva ten čierny dym, akože mne sa páči ten motor, ako vyzerá, ale proste mne sa nepáči, že že dajú čierny dym. A môj obľúbený motor je Rod. Neviem prečo, ale keď stojí to auto, keď to stojí, tak to vydá taký super zvuk, mi sa to strašne páči. To je môj obľúbený motor. Tak. Ja by som dal tomu takú hnusne peknú zelenú farbu. Ako sú na Škody Fabie. Pekne hnusnej zelenej. Takéto ešte ošápanej farby. Škody Fabie. Takoto, ešte nie je Škoda Fabia, to je bolo top. Ale je to aspoň Oktávka. Môžeme byť radi, že to je Oktávka. Kamo, týpek, neviem čo má. Neviem prečo dal takto to auto. Čo robí týpek? Čo je Fiat Double zase? Samozrejme. Kamo, týpek využíva
moje toto. Ale naštartovalo. A ide. Takže pohode. Ale to Fiat Double, tak to som ešte nikdy o tom nevedel. Kámo, tu je! Ha! Kámo, to je legendárne. Á, dobre, máme 20 000. No, dobre. Takže toto je koniec tohto videa, snáď ste si to užili. Nezabudnite dať odber aj s lajkom a dajte aj zvonček, aby ste neprepásli žiadne iné videá, ktoré budú bomba naložené. Takže zatiaľ čaute.